Pekne vás vítam na v poradí už 8. ročníku nášho veľmi milého podujatia, ktoré má svoj názov Najdôveryhodnejšia značka, v tomto prípade roku 2023. Dôvera zákazníkov je tá najdôležitejšia. Robíme to pre zákazníka, nie pre seba. Že tešíme sa z toho a zaväzuje nás to sa do ďalších rokov pracovať na našich službách ešte viac, aby sme znova takéto ocenenie získali, pretože to je vlastne už 6. krát po sebe. Ocenenie Skoka na roka bolo pre nás prekvapením, nakoľko naozaj prechádzame turbulentným obdobím interne vo firme, takže o to viac si vážime toto ocenenie a budeme sa snažiť teda byť pre zákazníkov dôveryhodnými aj naďalej. Čo pre mňa znamená dôvera v značku? Myslím si, že práve ocenenie, najdôveryhodnejšia značka, ukazuje to, ako spotrebitelia tú značku vnímajú. To znamená, že všetky tie veci, ktoré my pre tých spotrebiteľov robíme, tak sa ukazujú ako správne a preto tí vlastne spotrebitelia sú spokojní, veria nám a veria vlastne aj práve značke, či už Aikos, alebo teda L&M. A budovať dôveru naozaj nie je jednoduché a nie je to dňová záležitosť. Tú dôveru si vybuduješ naozaj rokmi, ktoré naozaj tí ľudia musia cítiť, že to robíme tak najlepšie, ako vieme a robíme to pre nich a budujeme tú značku, aby bola naozaj najdôveryhodnejšia. Dôvera v zákazníka pre nás znamená neskutočné ocenenie našej práce. Snažíme sa naozaj tie výrobky robiť kvalitne a to, že sme toto ocenenie získali, je pre nás naozaj veľkým zadozučením. Sme v segmente produktov, ktoré sú určené ako náhradná dojčenská výživa. Je to naozaj segment, kde tá kvalita musí byť naozaj na tom prvom mieste, pretože máme v rukách ovplyvňovanie zdravého vývoja tej najdôležitejšej cieľovej skupiny, ktorou sú maličké deti. Hovoríme o zdravom vývoji, hovoríme o ovplyvňovaní zdravia, nielen súčasného, ale vlastne aj budúceho tejto generácie. No a samozrejme stojíme si pevne za tým, čo tvrdíme. A toto celé, keď je ešte potvrdené tou nejakou dobrou osobnou skúsenosťou, tak je to niečo, čo vlastne nám vybuduje tú dôveru v značku.